Prezidentská záhrada je v súčasnosti tým výnimočná, že je tu možno zhliadnuť výstavu sôch, čo len málo kedy na Slovensku je možné. A ďalšia výnimočnosť tejto záhrady je teraz v tom, že sa tu nachádza dar mestu a tiež v podobe sochy. Je to socha materstva výtvarníka Juraja Rusňaka. Verejnosť vás ako výtvarníka pozná len veľmi málo. Vybrali ste si život v ústraní, aby ste získali slobodu. Tí, ktorí vás poznajú bližšie, však o vás vedia, že predsa len opúšťate vašu samotu, aby ste sa chodili porozprávať s vtákmi a stromami. Do takejto rušnej záhrady ste predsa však často nechodili. Teraz vás tu však vidno stále. Preto, lebo tu je práve teraz výstava sochárskych diel viacerých výtvarníkov. Som veľmi rád, že na staré kolena už že sa to stalo vôbec, že moja socha sa dostala do prezidentskej záhrady. Toto je ešte len model, odtiaľ to pôjde do výroby a urobia z toho sochu do kameňa, ktorá bude ako takou úctou ženám, matkám, tak sa to volá materstvo. Lebo bez žen by náš ľudský život vymizol. No a som veľmi rád, že som tuto v tej záhrade a že aj moja socha je tu, hoci ešte nehotová. No a potom bude v inom parku, takže sa veľmi teším, že konečne som dostal možnosť aj takúto vec urobiť. Galéria Nedbálka okrem toho, že vás minulý rok objavila a mali ste po 10 ročiach svoju vlastnú výstavu, teraz dokonca venovala jednu z vašich svoch mestu, aby sa mohla dostať na oči všetkým. Je to práve model tohto materstva, čo je za nami. Nuž táto socha tu bude len do 24. augusta, lebo tedy končí celá výstava a kto chce, môže si to prísť pozrieť čím skôr, lebo mu to ujde a nebude vidieť veľké diela našho umenia. No a moja socha je taká intimnejšia, ako materstvo je vždy intimné a deti majú preto radi matku, lebo matka im vytvára také aj takú slobodu určitú, také aj hrajú sa s mamou a majú najradšej mamu, lebo to je základ ľudského rodu.